Porovnanie lokálnych rekuperácií 9 kľúčových kritérií. Dnes by mal každý človek, ktorý si kupuje byt alebo ktorý si ide stavať dom, uvažovať o vetraní s rekuperáciou. To je správny názov. Rekuperácia je slangový výraz. Prečo by to mal každý urobiť? Pretože fasády domov sa zateplujú, aby sa šetrila energia a rovnako okná sa robia tak tesne, že vy vlastne vo vnútri nemáte žiaden kyslík. Prečo? No pretože keď otvoríte okno a vyvetráte, tak si s čerstvým vzduchom pustíte dovnútra aj ten kyslík, ale ak okno zatvoríte, tak po čase všetok ten kyslík vydýchate vy, alebo vaši miláčkovia štvornohí, alebo aj kvety. Viete, že kvety raz dýchajú kyslík a potom dýchajú kysličník uhličitý. Človek bez kyslíka nemôže existovať. My sa pozrime teraz na rekuperácie, je tu na niekoľko typov. Ja začnem tým prvým kritériom a to je typ rekuperácie. Typ rekuperácie delíme na rekuperácie tepla akumuláciou. To sú na obrázku napríklad tento. Toto je ten akumulátor, kde sa naakumuluje energia. Alebo potom máme ešte ten akumulátor aj tu na detailnejšie. Potom máme protiprúdny výmenník. Čiže sem, vidíte, je protiprúdny výmenník v tej lokálnej rekuperácii a toto sú vo veľkých jednotkách tu najlepšie vyobrazený. Zároveň tieto protiprúdové výmenníky môžu byť z materiálu, kde rekuperujú iba teplo, ale môžu byť aj rekuperátory, ktoré rekuperujú okrem tepla aj vlhkosť. Hovorí sa im entalpický výmenník. Vrátim sa na úvod a vy si pre každý produkt dobre pozrite, aký je vzduchový výkon. Prečo? Spiaca osoba v noci potrebuje kyslík a potrebuje ho 25 metrov kubických za hodinu na osobu. Ak ste spálni dvaja, potrebujete 50 kubikov. Tým, že si načítate údaj u takejto jednotky s akumulačným rekuperátorom, tak si aj pozrite, koľko má ventilátor a či ten ventilátor ako pracuje. Dozviete sa, že on 50% času vzduch privádza a 50% času odvádza. Vtedy ten jeho vzduchový výkon je vlastne polovičný a vy by ste potrebovali tie rekuperačné jednotky do spálne 2. Tie rekuperačné jednotky s protiprúdnym výmenníkom mávajú väčšinou 2 ventilátory a tým pádom, ak majú údaj 50 kubíkov, tak je to 50 kubíkov prívod a 50 kubíkov odvod. Tretím kritériom je účinnosť rekuperácie. Pre kontrolu tohoto tretieho kritéria účinnosti si prosím pozrite tento web. Tento je ale iba v angličtine a v nemčine a pokiaľ by ste ho nerozumeli, tak si ho môžete tento skopírovať, ako ja si skopírujem, a otvoríte si ho v Google Chrome. Google Chrome, mám ho teraz tiež v cudzej reči, ale je tu na taká možnosť, že kliknem si a on mi ho preloží do slovenčiny. Keď to máte preložené do slovenčiny, idete do certifikácie, komponenty, databáza komponentov. A tu si môžete vybrať všetko, čo bolo certifikátne v tomto inštitúte. Takže poďme teraz pre ventilačné zariadenia. Toto video je o decentralizovaných zariadeniach, čiže pre jednu miestnosť. No a tu sú jednotky, ktoré boli certifikované. Samozrejme, že sa to mení, takže vy si tu do vyhľadávania môžete dať názov tomu vami vybraného zariadenia a dozviete sa o ňom, či bolo certifikované alebo nie. Toto je veľmi dôležité, pretože budeme sa baviť ešte o cene a tam aj o ďalších kritériách. Vidíte stupeň poskytovania tepla. Poviem vám jednu príhodu, ktorá je v Žiline v jednej reštaurácii, chodievam do nej často a tam sú použité tieto rekuperátory. Je jeden stôl, kde sú použité dva. Jeden je z jednej steny, druhý je z druhej steny. Keď sedíte na obed, tak väčšinou ten stôl pod týmito rekuperátormi je v zimnom období prázdny. Všade ostatné stoly sú plné a každý nový návštevník reštaurácie, keď hľadá voľný stôl, tak uvidí tento stôl v rohu. Sadne si tam, objedná si jedlo a za chvíľu sa pozerá, ktorý stôl sa uvoľní. Prečo? Pretože z oboch strán sú tieto rekuperátory a to svedčí v tom zimnom období o reálnej účinnosti. Neverte vždy katalógom. Ja som preto povedal ten Passive House Institute, pretože v Passive House Institute môžeme sa vrátiť. Áno, tu sa kontrolujú všetky zariadenia úplne rovnako. Čiže rovnakou metódou a preto sú tie výsledky a firma, ktorá vyrába rekuperáciu a chce aby jej zákazníci dôverovali,
tak si tu ten rekuperátor nechá otestovať. A potom uvádza výsledky tohto merania. Ďalším kritériom, ktorý by ste mali si brať do úvahy, je účinnosť filtrácie. Tento parameter je veľmi kľúčový. Ja tu dám teraz odkaz na jedno video, ktoré som vyrobil včera a vyrobil som ho práve kvôli tomu, že prišiel mi oznám, viete, že keď sledujete niektoré stránky, tak vám chodia oznámy na mail. A tam mi prišiel oznám, že v Košiciach majú veľa smogu. A tak som vyrobil video o tom, ktoré si môžete pozrieť. Dám ho aj na konci tohto videa, aby ste si ho pozreli, o kvalite filtrov a ako sa menila norma. Pretože filtre môžete mať, tu nás sú zobrazené, aké sú, lenže filter môžete mať aj takýto. Akú účinnosť má takýto filter? Môžete si urobiť svoj vlastný názor. No čo to je za filter? Aké častice zachytí? Keď sme pri tých filtroch, tak viete o tom, že filtre treba meniť 2-krát, 3-krát do roka, niekde aj 4-krát. A tak je veľmi dôležitým kritériom ich výmena. A tých výmena taká, či si ich dokážete vymeniť vznútra, alebo potrebujete ísť na rebrík a vonku na fasádu, aby ste si ich vymenili, ak sú niektoré filtre, napríklad tu ak sa pozriete, tu je filter. Čiže potrebujete vyjsť na fasádu, toto dať dole a vymeniť tento filter. A poznám, kde sú jednotky, kde sú práve takéto filtre. A teraz si zoberte, ak je smog, jak je tento filter ubitý. A každý človek vie, že čím viacej je znečistený filter, tým je nižší vzduchový výkon ventilátora. Šiestým kritériom je hluk jednotky. Môžete si vy nájsť na YouTube hociaké video, ktoré hovoria o hluku jednotky. Ja som toto video ešte celé nevidel, ale hodí sa mi do tohto videa môjho, kde som našiel, že hlučnosť 55 decibelov u vetracích jednotiach s rekuperáciou tepla nie je vždy to isté. Uvedomte si, že vy pri tom spíte. A vy potrebujete mať vo vnútri čo najtichší ventilátor, aby ste ho nepočuli, aby vás nebudil. Preto si pozrite toto video, alebo si pozrite iné videá a hlavne si pozrite hlučnosť toho vetrania s rekuperáciou, čo si chcete zadovážiť, aký má hluk. Siedmým kritériom je cena rekuperácie. Ak sa pozriete, ceny tu lietajú rôzne, mám to 600, 400, 700. Pozor, hovoril som, že pri týchto ventilátoroch, ak by ste mali mať 50 kubíkov, tak ich potrebujete mať pre danú miestnosť 2. A zamerajte sa na to nielen koľko stojí investícia. Zamerajte sa na to aj koľko vám to ušetrí tepla. Prečo? No pretože to sú prevádzkové náklady. Vy v tom zimnom období to, čo rekuperácia nedokáže dohriať a žiadna nemá 100% účinnosť, tak tu dohrejete z radiátora, z podlahovky alebo z niečoho. Pretože ten vzduch vetrací stále mu chýba 10, 15 alebo 20% energie, ktorú si on zoberie z toho vášho zdroja tepla v danej miestnosti. Odvod kondenzitu je tiež veľmi dôležitá informácia, pretože pri tej rekuperácii vzniká z vodnej pary, ktorá je vo vzduchu, kondenzát. Čo to je kondenzát? No normálna voda. Tie lokálne jednotky, niektoré, odporúčajú výrobcovia, aby ste ich spadovali znútra smerom von. Dívame sa tu áno, že je spadovaná smerom von. Rekuperátory, ktoré rekuperujú teplo aj vlhkosť, nepotrebujú spadovať, pretože tam kondenzácia nenastáva. Tá vlhkosť sa vracia späť. Posledným kritériom pre výbere rekuperácie, ktorý by ste mali zvažovať, je aj spotreba. Čiže pozrite si, akú spotrebu má ten ventilátor rekuperátora. Ale čo je zaujímavé, a to som skutočne nevedel, prišiel som náhodou, lebo ja som si pripravoval tu nahore, vidíte, že mám popripravované jednotlivé stránky, medzi ktorými preklikávam. A prišiel som, že tento rekuperátor má ešte elektrický ohrievač. Ja osobne si myslím, že a keď tá rekuperácia nemá 100% účinnosť, hovoril som o tom, tak si z toho zdroja tepla, čo máte v danej miestnosti, ona dokáže dohriať a nepotrebuje elektrický ohrievač. Potom sa to pri tom kritériu 7 cena vlastne zmení, že vaše prevádzkové náklady sa zvyšia. Prečo? No ohrievate vzduch elektrikou a to je 1:1. To nie je teplné čerpadlo. Čo dodať na záver? Vy si môžete zvoliť svoje vlastné kritériá. Ale zvoliť si za kritérium iba cenu nie je to najsprávnejšie, pretože ako som hovoril, ceny poznáme dve, investícia, keď si to kupujete, a potom prevádzkové náklady. Ďakujem za sledovanie tohto môjho videa.
Pokiaľ by ste mali záujem o vypracovanie cenovej ponuky na lokálnu rekuperáciu alebo na rekuperáciu celého domu, to znamená jedno zariadenie by vám vetralo s rekuperáciou celý dom, pošlite nám prosím podklady mailom na servis@horvat.sk. Ďakujem za pozornosť.